Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu, 2 videá za deň. Ja viem, že nie sú v hroznej kvalite a tak. Ale teraz tu zasa máme niečo úplne že iné. Som dostal Minecraft a som si tak povedal, čo, kebyže sa nejaké fíkové Minecrafty. Sa tam aj presne stalo. To hell, nejaké veci. Si vytvorím úplne nový svet, jo, vlastně. Vytvoríme si ho. No. Sahur! Kámo, tu padám spolu a už sme sa spolu. Tak. No, pekná reklama. To všetci milujeme, tento reklamný život. Asi teraz v poslednej dobe budem robiť daily content. Lebo proste neviem. To baví pre vás točiť, ak no vás to očividne nebaví. Keďže toto, keď moc to video akože nekúkate, no. Moje najväčšie má 48, čo som mega rád. Veľmi ďakujem za túto podporu. Tie 48-čkové veľmi vám ďakujem za tú podporu na to 48 zhliadnuté video. Ale teraz už sa sústredíme na Minecraft. Lebo Lego. Lol. Mňam. Napíšte mi do komentára, ktorý Italian Brainrod je najlepší. Napíšte do komentára, to chcú všetci určite vedieť. Podľa mňa je to tun sahur, alebo te sahur. Ale ty sahur. Ja som proste sahur fanda, moc mi to tralalerové nejako nejde. Tak, no kamo, hashtag počujete mamu, jak ju nepočujete, tak kamo, nepochopím, lebo počujem sa jak zjapek, no, som úplne smutný. Mi kazí úplne video. Jo, to je preto by si mali dať like. No, ale je to náš koniec. Kamo. No, budeme asi na obed zemiaky. Čo to je? Jaj. I zastaviam z týchto. Aha. No tak to nič, kámo, no nic. No nie, počkaj, ja som to sežne veľmi zákaz. No, už by ste nič nemali počuť, som tam bol zatvoriť dvere. Pekne vystrihol určite. Ja som to vedel. Mňam. Už sme preč, kámo, to sú motravné, len klamať. To je hneď cave, sahur. Ne, come on. Mám mi hovor, nový dream, kamo. Dávam jak klače, jak najlepšie. O uhlie. Ja som zabudol pustiť video. Či už kamaráti prišli. Cípi. Haha, nuby. Nubíny pizza, bomby, kusy. No. Že tady doufám.
Dáme torč. Ježiš. Help me. Ja som Ty kvôli... Kámo, no nič.